Deň Zeme je vynikajúca príležitosť, ako môže každý z nás na svojej individuálnej úrovni prispieť k ochrane životného prostredia. Nie každý z nás môže chrániť dráve vtáky alebo takéto vzácne močiarne územia, prípadne pralesy, ale existuje niečo, kde máme priestor a s čím sa stretávame denne a vieme tým pomôcť našej planete. Sú to práve odpady z našich domácností. Tie vytvárame denne. Toto je správna príležitosť zamyslieť sa nad tým, ako im predchádzať a ak ich už vytvoríme, ako ich správne triediť. Najlepšie odpady sú tie, ktoré nevzniknú a možnosti, ako im predchádzať, je veľa. Kupujme si iba to, čo naozaj na 100% využijeme. Je to veľká vec, keď odpady zbytočne nevzniknú. Všade, kde je to možné, vyhnite sa jednorazovosti. Jednoduchá vec. Používajte vlastnú fľašu s dlhou životnosťou. A keď už odpady vytvoríme, triafajme do kontajnera tej správnej farby. Všetko, čo sa dá stláčať, stláčajme. Nápojové kartóny, kartónové krabice, ale aj nezálohované PET fľaše. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite.